Vás si zavolali ako vyjednávača? Ja som nič tuto proti Radkovi. Pozri sa, usmej sa, predved sa. Tuto Radko doslova vstal z mŕtvych. Je to onkologický pacient, mal metastázy, experimentálna liečba, všetko. Presne tak. A teraz som tu ako na zavolanie zavolal ma doktor Martiniak, Dušan Ozaj a tu som ležal tiež. Zradca, ty čo si mi slúbil? A ty si svedok. Tvoje výsledky. A teraz to príde, povie, že nie sú až také katastrofálne, aby som nemala ešte šancu. Dobre, povedz nám, čo máme urobiť, aby si nás poslúchla. Ak som neposlúchla rodičov, prečo si myslíte, že sa nechám oblbnúť lekármi? Lebo keď sa dáš dokopy, tak si budeš môcť vybrať, kto z nás troch ti bude ležať pri nohách. Fakt mi chcete pomôcť? Samozrejme, veď preto sme tu. Je tu medzi vami niekto, kto nemá frajerku? Super. Lebo potrebujem sex. No tak to aj my. Vážne. Sex je na mojom zozname desiatka. Ja som mala mŕte chalanov, ale stále som dúfala, že choroba odíde, láska príde, že si niekoho nájdem, ale choroba sa ma nemieni vzdať a ja sa nemienim vzdať svojich plánov, takže pomôžete mi? Pozri sa, to nejde. My sme lekári tejto nemocnice a niečo takéto je eticky nepripustné. Ja vás nenahováram na nekrofíliu, ešte som živá. Ešte ako len budeš. Začneš sa liečiť a potom si nájdeš takého chlapa, ktorému my nebudeme siať ani len po členky. Viete čo, chlapci? Ak nezvládnete urobiť, o čo vás žiadam, dajte si radšej otočku. Z blbých rečí mi je horšie ako z leukémie. No odchod, divadlo sa skončilo. A začal...